Čaute, dámy a páni, pri dlho očakávanej a sľubovanej hororovke, no vlastne kvázi hororovke hry Soma. Je to post-apokalyptistická, bože, to je slovo, no post-apo téma. Mne sa táto hra veľmi páči, už ju hrám asi nejaký 6, 7, možno 8 krát. Neskutočne dobrá hra, zaujímavý príbeh, napínavý príbeh. A budeme objavovať, čo sa tam stalo a prečo to tak je. Ak sa ti video páči, budem rád za každý like, odber. Pod videom nájdeš všetky moje sociálne siete, ak sa ti video bude páčiť. Nepohrniem ani malým donatom, alebo ak hráš hru Fortnite, použij tam kód Abacus, je to úplne zadarmo. Čiže nebudeme kecať, ideme na to, takže dáme novú hru. A ešte mimochodom, bude tu český dubbing, české, možno aj titulke, zapnem, uvidíme. Dáme si mod bezpečný. Keď má zapnutý bezpečný mod, každý si to pokojní, kto ti nebude otravovať a môže si tú hru užiť. Takže dáme bezpečný mod a spustíme hru. Seš v pohode, Simone? Krvácíš? Jo, to je dobrý. Po tý nehode se mi občas spustí krev. A co je tohle? Tohle prej musíme vypít. Dobře. Ashley, musím ti něco říct. Simone, co se děje? Ne, neboj, nic vážného. Teď ne! Kdo je David Manchin? Proč nemám víc času? Na co? Jared, prosím. Zdravím, Simon Jared. U telefonu. Tady doktor David Manchi. Jo, ten neuroscan. Jste v pořádku? Jo, jo, v pohodě. Platí ten dnešek? Ano, proto volám. A nezapomeňte prosím vypít ten izotopový roztok, co jsem vám poslal. Usnadní mi to diagnostiku. Žádný strach, někde ho tu mám. Výborně. Takže se za pár hodin uvidíme. Dobře, naschle. No, začal ocitli sme sa, tuto mali sme telefonát, izotopovú tekutinu, voľa čo sa nám stalo v šiške. Samozrejme, klasické ovládanie, môžete brať, hádzať veci. Kde pak mám ten roztok? Samozrejme sa nerozbijú, keď ich budete chcieť rozbiť, ale... Samozrejme, budem sa snažiť držať hubu, keď tu budú nejaké zaujímavé dialógy, aby vám nič neuniklo, čiže máme poťák. Dáme ho preč a kúkneme do mailu. Takže čo tu máme? Ešte jednou ďakujem za súčasné našeho výskumu, kde provedujem play. Takže môžete si prečítať, ja už som to čítal, čiže máme nový koncept, môžete si prečítať. Aby vám nič neušlo. Odešleme. Zapomnel som to odeslať. E-mail. A teď sa mu to všechno stejne řek. No problém, e-mail sme poslali, čo tu máme? Takže máme nejaké časopisy. A je to. Něco od maminky. Máme nějaké ukážky, kde bývám. Dal ten roztok. Takže hledáme roztok, ano. Kam ale tak. No tak, nehry sa. Ukáž, takže čo tu máme? Pasta. Heiseldeckel. Okienko, dobré. A ako táto hra je neskutočne dobrá, zo začiatku je to troška také pomenšie rozbiehanie, ale už keď sa príbeh rozbehne, kamarát, zaručím ti, že od tejto hry, ak si ju niekedy zahráš, sa neodtrhneš. Samozrejme, ak nedopozeráš môj gameplay, čo budem veľmi rád. Samé sračky, by sa mi to chtelo nakoupiť nieco zdravejšieho. Kámo, však čo si si kúpil, to máš? Pozri, a však tu máš kapustu, daj si kapustu a budeš oné, zdravý. No, takže kde máme tú izotopovú tekutinu? Počkaj, nebude tuto. Haló. Ako ono najlepšie je to, že za každým, keď hráš ináč tú hru, alebo že si ústeš inde, za každým je tá izotopová tekutina úplne inde. Tu není, tady taky ne.
Toto nie. Toto je... Ahoj Simone, tady Jesse. Pracuješ tenhle víkend? Věděl jsem, že něco plánuješ, ale bylo to tenhle víkend nebo příští? Tak mi pošli e-mail, nebo tak něco. Měj se, chlape. Konec zpráv. Wow, až jedinotka. Ten Jesse má ale paměť. E-mail jsem odeslal, už by ho měl mít. No, cvakni si z tej izotopovej tekutiny, kámo. Aby sa ti to dostalo do šišky na ten zaujímavý skin, na ktorý máme ísť. Chutná to ako chcanky. Tak to si vôbec nemí predstaviť, jak to môže chutnať chcanky. Čani, berem tašku klíče a dem dopreč. Ešte kúkneme, dáme papá bytíku, máme tu tú hezky, ako čo to máme napísané. Remind, please, pick up, tak prečte bude pomoci. My sme do lejky, kvetiny na... No, kvetiny na pohreb, no, tak ja si myslím, že situácia sedí. Oj. Čau, kámo. Máme tu veľakého homelesa, ktorý si vypravoval sám pre seba. A tá slečná, bola doma bola, dotravuje. Vyni to! Jesse. Ahoj Simone, četl som tvoj e-mail, tak som ti chtěl popřát hodně štěstí. Díky, po tom neuroskenu se zastavím v obchodě. Nemusíš, je tam Matty a Chris. Matty? Asi jste ještě neslyšel, ale pracuje teď na plný úvazek v sekci komiksu. To byla práce Ashley. Já vím. Promiň. Nelám si s tím plán. Ashley už se nevrátí. Udělal si dobře. Dobře. Tak se drž, chlape. Doufám, že najdou způsob, jak zvrátit to umírání. Umírání? Ty seš vůl. Tak co jsem měl říct? No nic, musím končit, Jesse. Uvidíme se později. No, OK, měj se. Dobre kámo, jak povíš, nejdem ide. Na tá slečný, aaa, nie, počkaj. Takže čau doktor. Ko? Haló, doktore Manchi. Doktor sa sťahuje? Alebo len prerába? No tak nevadí, není tu, ideme sa mu tu. Kapanek šmejdiť. To je divný, kde sú všichni? Je tu má kompa, ukáž čo tu máme. Neste vám to čítať, dámy a páni, keď chcete, zastavte si to a prečítajte si to. Takže je to dosť zaujímavé, ja som to čítal už niekoľkokrát. Krát. No. Ja by som ten kód našiel od tých dverí, že to budeme potrebovať, takže... To nič. Toto máme čo? Zaujímavé. Áááá, tu máme volačo, no čo tu máme? 2501 je kód, takže ideme za tým doktorom. To je aká sranda, ideš do ordinácie, musíš vedieť kód, aby si sa dostal za doktorom. Pekne. Takže aký to bol kód? 2501. Bum, sem tam. Haló, doktorko, si doma? Kámo, pekný obráz, ľubí sa mi. Nemôžem ísť. To aspoň spravím bordel. Tu je volačo. Kamaráde, evidentne buď to zaraďujú, všetko prerábajú, alebo ja neviem. To si môžem zobrať, že? Škoda, že to nemôžeš rozbiť. To by bola jaká sranda, kámo. No dobre, tak ideme za doktorom teda. Čau, doktor. Zdravím, neslyšel jsem vás. Simon Jarrett, že? Doktor Manchi? No, zatím jen pan Manchi, ale pracuju na tom. A vy mi v tom pomáháte. Tak tady to proběhne? Ano,
Na výzkumu pracuju s mým kolegou, Paulem Berkem. Doufám, že najdeme způsob, jak pracovat na obnově mozku. U lidí, jako jste vy. Vzal jste si ten izotop? Ano, vzal jsem si ho. Skvěle. Tak můžeme začít. Ještě pár otázek. A jak to bude probíhat? Budeme skenovat váš mozek. Pak vytvoříme počítačový model a zasypeme ho impulzy. Ten program nám pomůže rychle opakovat váš léčebný plán, dokud nebude naprosto optimální. Vytvoříme vám nejlepší léčbu na míru. Takže je to zároveň výzkum i terapie? No to doufám, jinak to bude obrovské plýtvání časem. Asi už jste slyšel o mé autonehodě a pár měsících života. Ano, slyšel. Musí být těžké se to dozvědět. Jak víte, váš mozek je natolik oslabený, že může začít krvácet častěji. Jaké mi dáváte šance, doktore? No, nejspíš se nám nepodaří váš mozek obnovit úplně. Ale můžeme být schopni změnit těch x měsíců života na roky. Možná desetiletí. Když budete opatrný a neuděláte nějakou šílenost, možná vám zajistíme život delší, než máme my. No, doufám, že máte pravdu. Já taky. Mohl by to být obrovský pokrok v léčbě poškozeného mozku. Tak, co říkáte? Jdeme na to? Jdeme na to. Sedněte si a začneme. Haló? No tak. Sedněte si, Simone. Dobré. Jdem si loflu teda. Daj mi túto helmicu na hlavu, či čo je to čo? Čo to je skafandr? Dobře, teď si projdeme pár údajů. Jmenujete se Simon Jarrett. Ano. Toronto, Kanada, David Manchi. Narozen 1988. Ano. Horizontální neurograf. Verze 6. Dobře, to by bylo. Bude to bolet? Asi tak. Řekněme jako focení na občanku. Indiáni si mysleli, že jim foťáky kradou duši. Vážně? Tak doufejme, že se mýlí. Připraven? Řekněte sír. Co se stalo? Doktore? Doktore Manchi? No tak, doktore! Jak jsem se sem kurva dostal? No, celkom zaujímavé místečko. Takže ocitli jsme se tuto někde. Tu máme skafandríky. Tu máme šálku, kterou nemůžeme rozbit samozřejmě. Klasika. No. Dobre, takže ideme si preštudírovať toto, čo tu tu máme. Evidentne ešte asi nič, keďže potrebujeme tento nástroj. Tento nástroj budeme potrebovať ku všetkému, ku všetkým dverám. Bude sa tu nahrávať, bude sa tu blablabla otvárať dvere, koho proste ku všetkému. Keď to nebudeš mať, si prdel, inikam sa nedostaneš. No, takže evidentne máme toto automatika odjemku, No dobré, ale jak odtal to, takže zebereš toto a flasneš to hentam. Zebereš to ešte raz a ešte raz to zebereš. Kámo, tak ale toto roztápiť, áno? Odtal to tu turiť nemôžeš, takže vyjdeš tady, to samozrejme. Nepovieš, že sa dá si bacha, no takže ocitol si sa na neznámej stanici. A na neznámom mieste, že ty musíš zistiť,
čo sa tu vlastne deje a kde si? No, takže potrebujeme túto vecičku, čo sa volá, že Omnitool. Takže ideme hľadať Omnitool. No, po celej stanici, vlastne na každom mieste, kde si to ešte tuto otvoriť. Idem pozrieť, čo tam je dobrého. Na každom mieste, na každej stanici, alebo kde sa budeme pohybovať, máš takéto, vlastne to jak dátová pamäť, niečo ako čierna skrinka. Tam vlastne doplňajú mu príbeh. Funguje to rýchle, než sme čekali. S otvíraním dveří teď mají problém. Uzavři ich čo nejvíc, nesmíme im dát šanci. Dobře, uzamknul si tovární depo? Jo, teď běžím uzamknout komunikační místnost. Nezapomeň na únikovou cestu. Neboj, dostanu tě do téty. Jen se musím ujistit, že máme dostatek energie. Buď opatrný, Karle. Jak jsem to udělal? To je zaujímavé, Simon, čo? Čiže ideme sem, klasika, tuto nevidíme svoj odraz. Môžem sa pozrieť, čo to je hajzl, to nezájem. Môžem si dať kafičko, fuj, to teší nejaký sajrad, hnusný. No dobroš, ale čo my potrebujeme? My potrebujeme nájsť ten Omnitool, ale ešte by som sa išiel pozrieť sem. Máme takú nástroj, no vlastne týchto robotov budeme stretať po celý príbeh, po celú hru. A z nich sa vlastne tiež dozvieš nejaké informácie, ktoré ti obohaťujú akože príbeh. Tu vezme na pátose 2, ukáž, pokecáme sa s týmto robotkom. Tak co? Umíš taky mluvit ako ostatní? Co seš zač? Počkej, dám ti trochu montážního gelu. Ale stejně mi to všechno přijde nějaký divný. Teď tě budu muset vypnout, fešáku, takže dobrou noc. Takže ukecaný robot. Wow. Čo to do prdeli? No takto potichučky a zistíme, čo to akože bolo. Chcem sa tam pomaly pozrieť, čo to je, kapeť tento Sairide. Kámo, čo to ako je? A čo pre istotu zostane tuto, lebo by ma mohol rozšrobovať a to by som nechcel. Už sa môžem ísť pozrieť von? Klasika, kvečko, ečko sa vyhýba, ale ja si myslím, že tejto hre to nebudeš potrebovať. No, takže máme tu otvorené dvere, takže hľadáme ten Omnitool. Kde by predali ten Omnitool bol, tak... Kaž, tu máme čo? Celá stanica je prelesená takouto srandou, ale to sa dozviete v príbehu neskôr, ako sa to volá. Nebudem to spoilerovať, aby som vám nepokazil zážitok z hry. Chvíľačku si počkáme, čo sa stane, či na... Toto nemôžem otvoriť? Nemôžem to otvoriť. Škoda! No takže tam nás svítia dvere, takže tam musíme ísť. No, takže... Kámo, tak to nie, tak toto nie. Dobre, berbro, na chvíľečku sa vzdialím, necháme to ukludniť, alebo... Risknem to? Risknem to, ideme tam! Je tu niekto? Haló? Nikto nikde? Môžeme ísť. Sebavedomo sa tu popozerať, čo a jak... Oj, tento hnus, čo tu kape. Á, nič zaujímavé.
Čau, kámo, si v pohode? Kámo, trčí oný, drot z krku. Nemá hlavu? Pása. No, ale my potrebujeme túto vecičku. Takže toto je ten Omnitú, dámy a pani, ktorý budeme potrebovať. No, takže čo tu máme? Môžem si prečítať, na čo ten Omnitú slúži. Ale myslím, že český alebo slovenský návod tam nie je. Čo by ako podľa zákona malo byť, ale nie. No dobre, čo ďalej s tým Omnitúlom? Musíme ho ísť naformátovať. Čiže to urobíme v tej miestnosti, samozrejme zase zabudí. Co prdeli? Dáš po si kámoš, alebo si není kámoš? Ja si myslím, že kámoš nie. Môžem ísť? Nemôžem ísť. Okej. Takže ideme ho do naformátovať. A to spravíme tady, tudy. Takže pleskneme ho sem. Dávaj, spúšťaj sa. Servisní konzole Apsilon 3, včetne sedadla pilota, aktivována. Aktualizácie nič. Mozgový čip zatiaľ nemáme. Odemknú nástroje. Dobre, nástroje sa nám odemkol. Dáme sem čip. Daj ho tam. Dáš ho tam. Dobre, dáme tam čip a... Dáme ho čo? Čip nalezen. Aktualizovať. Bezpečnostní kódovač vylepšen. Takže teraz tým oným môžeme behať, kade chceme seznámení. Mala inšuptáž. Všetci řekli, že technici mají plný přístup do všech částí pátostva. To bohužel není pravda. Nechápej mě špatně, nechci ti stát v cestě. Vím, že udržujete tohle místo vchodu, ale jsou potřeba alespoň určitá bezpečnostní opatření. Nechci slyšet, že jsi vtrhl do karanténních úseků na Omikronu a nakazil tohle místo nějakým virem nebo s čím tady k čertu pracují. Co můžeš dělat? Tímhle můžeš otevírat dveře, v podstatě všechny dveře. Pokud to nepůjde, tak je buď něco špatně, nebo tě tam někdo nechce. Takže co uděláš? Tenhle Omnitú strčíš do terminálu a pokusíš se přes něj dostat. Jak jsem říkal, někdy narazíš na místa, kde nemáš co dělat. Prostě najdi způsob, jsi přece inženýr. Co dál? Dej pozor na svoje vybavení. Nejednej hloupě. To myslím vážně. Jmenuji se John Strohmeier, bezpečnostní pracovník Pátos 2. Mám kancelář na tétě. Zastav se, pokud budeš mít nějaký problém. Hodne šťastí. No, to je troška bezpečnosť na inštruktách nezaškodí, že? No. No, čo tu máme? Toto je nič zaujíma. Stav systému nič, čiže... Čo? Takže za prvé musím zistiť, kde som. A za druhé sa odtiaľ to musím dostať. Tak ukáž, čo tu máme. Veľa haky-baky. Vypnuté, stav pilota vypnuté, synchronný zatečené skrinky, stav spojený, OK. Čo tu máme ďalej? Hlášení, varování. Varování. Samé inštruktážne veci k tutoriálu, ale ja si myslím, že tutoriál sme prešli. No, takže je na čase ísť, to predeli o táto, no. Dobro, takže ideme tam, kde sme našli tým smerom, kde sme našli Omnitúl. A... Kámo, ale tak už môžeš toho nechať. Toľko kraválu spravíš. Ja taký kravál ráno nespravím, keď raz sa ráno zevúzam do roboty. Takže ideme pomaličky, pretože tu budú hnusáci, o ktorých nestojíme. Takže ideme sem. Kamaráde. Najlepšie. Čo, ja to odsúdem z každej strany. Najlepšie chvíľačku si počkať na mieste, či tam bola do pôjde, alebo nie.
Bacha na tieto káble, lebo tieto vám dajú takúto šľubku, akú som nechcel. Jakú som nechcel, aby mi tu akú šľubku dali, ale tak čo už. Ideme sem. Takže tu evidentne nič není. Dobre, ideme preč. Kámo, jaká je tá hra tmavá. Neviem, jak to bude vyzerať na videu, ale pokúsim sa to nejako upraviť. A keď sa to nebude tak smoly, hovorím, na toto je slúžiť ten Omnitool. Otvára vanka tie dvere. Kámo, ale toto sa mi ľúbi na tejto hre. Táto je na pasáž. Táto, podívaj sa na to, že kde si. Takže teraz zistujeme, že sme na morskom dne, hej? Že sme vlastne pod vodou. Kámo, ale tá grafika je nádherná. Normálne sa mi ľúbi, ako je to staršia hra, ale tá grafika, kamaráde. Tu máme nejaké čmáranice zase. Všetko vypadá pozor stene nejako ticho. Nemáme nič, ďalšie čmáranice, daj to preč. Rybišky! Počkaj, čo tam bolo? No a to už sa nám spomína prvýkrát tá wow, keď si môžete všimnúť. Telo odlišnosti, prilnavý montážny gel nedokážu vse časť. Podivný ryby, wow. Není to hláška, že wow, ale je to niečo, čo budeme, s tým sa budeme stretávať celý príbeh. OK, dámy a páni, ideme si vypočuť čiernu skrinku. Seš tam? Sem tu. A připravená? Asi jo. Konečne vyskúšime sen na niekoho vteď. Bude mi to tu chybieť. Opravdu? No tak, pracovali sme tu roky, to se ti nebude ani zblízka. Elektrárne plné šílených strojov. Ne, fakt nebude. To bylo chladný, hele. Není to přeci chyba Epsilonu. To je jedno. Zavřeme tu věc a vrátíme se do táboru. Rozumím. No, pekná vyhliadka, keďže on sa teší, ona sa neteší. Wow, užite si tento nádherný výhľad. Pretože budeme o chvíľočku tejto hre pokračovať a ideme ďal. Simon, nejaký si udýchčaný, aký by si utekal? Tu máme ticho debila. Dobre, hraž sa mi tu uložila. Fajn, čiže bude sa zase niečo zaujímavé diať. Kto to keca? To čo je? Ja neviem. No. Tam je kamera! Nechápu to! Čo nechápeš, kamera? Kde si vlastne? Odkiaľ to vychádza? A inak mimochodom, v tejto hre nemáte žiadne lekárničky ani nič podobné. Jediné miesto, kde sa môžete healovať, je toto. Takéto. Kde si strčíš prst a ono ťa to vyhýluje. Co to bylo? Evidentne táto koplo. Nebolí. Teba niečo bolelo, Simon? Takže ideme ďalej. No. Kámo, ale tmavé je to. Ja som dal gamu na najvyššiu úroveň a tmavé je to stále. Je to proste divné, no. Je to na zeme. Hra sa bude občas takto zasekávať, pretože prebiehajú loadingy. Takže ideme tady to. A mal by som sa niekde dostať. A vôbec akože viem, kde sa dostanem, ale budem ticho, nebudem nič prezrádzať, aby som vám to nepokazil. To kladie sa je to trpčo. Není dobre, kámo. Môžem ho vidieť? Nemôžem ho vidieť. To je najhoršie na tomto, že sa pohybuje pod vami a nemôžeš ho vidieť. No. Teraz ideme kde? Proces chlazení. No takže tady toto nebude. Že musím ísť pozrieť na opačnú stranu, že čo tam nájdem, či tam bude nejaký východ alebo niečo iné. To sem teda, ty krása, to sem teda zviedav, čo tam bude. No dávaj. Bacha.
fajn. Židici stanice, to sa mi ľúbi na tom, že sú preložené aj tieto nápisy na tej hre. To cením, kámo. Ale kde som sa dostal, že nejaký Sajrad vám tu kapé. To všetko teče, všetko je to zahnusené. Ale hlavne veď, že elektrika funguje. To je hlavne, ukáž. Čo mi píšeš? Nedotýkajte sa unikajúcim montážnym gelom. Naozaj potvrdiť účinek na wow. Problém je hlášen sa aj v odsekove. Čiže mám... Haló? Hej, slyšíš mne? A keď spravím toto? Už ma očuješ? Ale to sa ti nelúbi, ale ja potrebujem šťavu, moja zlata, tie čus! Potrebujem to! Čo ja všetko potrebujem a nemám to, počkaj, signál blokovaný nedostatek. Pravdu. Ja som šťastná. Asi si ten robot niečo neuvedomil. Nevadí. No dobre, takže... To zapneme a teoreticky takto dáme. Takto dáme. A bude šťáva. A bude šťáva. Wow, kámo, podívaj sa na to miesto. To je turbína veľká, fajnová. Si môžem pozrieť? Nemôžem si to pozrieť. A zrazu máme šťávu, ale nie je toho, kto by to obsluhoval. No dobre, takže čo tu máme? Kámo, ja sa tu trase. Wow. No dobre, takže ideme zistiť, čo tam. Lisabon, Portugalsko, Cadiz, Španielsko, Delta, Theta. Všetko vypnuté. Lambda. Zapnuté. Haló? Sorry, co sa to deje? Haló? Je tam niekto? Hej, haló, slyšíš mne? Slyším ťa. Absalone, co si deje? Ja nemám ponětí zrovna, jsem se tady probudil. Přímo teď v té místnosti? No, na nějakým sedadle s helmou. Opravdu? Jak se jmenuješ? Jsem Simon Jarrett. A co děláš? Signály? Zatracení relé. Kde seš teď? Nějaký místo s elektřinou. Já nejsem si jistý, jestli to je elektrárna nebo transformátor. No, asi seš někde v tepelné elektrárně. Musíš jít nahoru do komunikační místnosti. Je to ta místnost s klenutým stropem. Hele, já... Podívej, tohle místo není... No, prostě není tady něco v pořádku. Haló? Omlouvám se, neslyšela jsem tě. Přišli jsme o další relé. Poslyš, jdi nahoru do té komunikační místnosti. Počkám tu. To je typické, keď bola čo žene hovoríš. Prepáč, nepočula som ťa, môžeš mi to zapakovať? No nemôžem ti to zapakovať, mala si ho čúvať. No takže musíme to ešte žiť. Kámo. To je parať, to sa mi normálne ľúbi, to je typické postapo, len sa to odohráva pod vodou. No takže ideme, troška si makneme, nebudem sa tu plakať. Pretože, zajedno. Au, takže Simon sa skýtal z jedného metra. Počkaj. Tuto ideme urvať. Dobre, urval som to, fajn. Môžem čítať. Á, máme tu takúto chodiacu korytnačku. To je akože kvázi by mal byť bod. Jednak v bezpečnom mode ten bod dá pokoj. A chcieli, že máte normálnu hru, že? Au. Normál, tak on ten bod pokoj nedá. Ale keďže ja si chcem príbeh užiť, tak to je bezpečné môže, ale... Podívaj sa na toho fešaka, ale ten raz vás pre nás prednásledil, čiže ja by som mal zobrať roha. Au. A ísť sem. Čiže ja to musím zvýšť. Ja idem tady to. Orange, ani dúfam, že za nami nedojde, pretože to by bolo sakramensky blbé. To zavrieme, aby sem chala nemohol ísť. Fajn. Môžem ísť ešte hore, alebo... Ešte musím ísť hore. Takže ideme hore do tej kupole. Wow. Takže
No fasa, tu máme ďalší, ideme si dať oné dýchačku. Ideme sa healnúť, takže tu sa healuje takýchto vecách, áno? Au. Tam bola do výkry. Vydrž kámo, hneď som pri tebe. Takže čo potrebujeme? OK, chyba hlášení, zmena. Jaké to bol, jaký to bol kód? 7702. Á, nie. Musíme ho nájsť. A tuto? Možno to bude to isté. No dobro, ale ja by som teraz akože potreboval... Čo? Ja by som teraz potreboval... sa prihlásiť do tejto srandy. A že není šťáva, takže budeme nájsť prístupový kód. No a že ideme za... Wow, poď prsenko! Au. Takže ideme sa pozrieť tuto. Čo treba spr... Čo sa stalo se sedadla pilota? Čau, kamo! Co sa ti k čertu stalo? Seba? Kdo si? Nevidíš? To som ja, Karl. Karl Semke. Říká ti to jméno nieco? No, bohužel ne. To nevadí. A nemyslíš si, že jsem sebou jen tak sechnul na podlahu? Seš člověk? Do hojzlu vzali mi moje tělo? Snažím se to rozluštit. Jo, jsem člověk. A ty? Jmenuju se Simon. Víš něco o tomhle místě? No, seš tu nový. Tím se vše trošku vysvětluje. Podívej, jsem zraněný. Pokud na někoho narazíš, řekni mu, že jsem tady. No a kde přesně seš? To myslíš vážně? Jsem přímo tady. Vidíš, jak mávám? Podívej se na moje ruce. Hej, kámo! Dobře, dobře, já jen prostě nevidím je. Já vidím jenom stroj, mluvícího robota. Kam se k čertu díváš? Jsem tady, vidíš? Dobře, já jen jsem nečekal, že vypadáš zrovna takhle. Až moc dáváš na vzhled, víš to? Jak ses zranil? To nevím. Docela nepříjemný výpadek. Nevzpomínám si, jak jsem se sem dostal. Co si pamatuješ? Byl jsem na sedadle pilota, řídil jsem UH. UH? Univerzální pomocník, víš, robot jako tyhle, ale živější. Takže jsem dělal něco s tepelnými štíty a... to je poslední, na co si vzpomínám. Dálkově si ovládal robota? Děláme to pořád. Roboti si neuvědomují některé věci. Intuice se na deskách nevytváří, víš? Možná seš nějak uvězněnej v tom robotovi. Tvoje mysl je docela těsně spojená s pomocníkem, ale nevím, trochu divný. Hele, nechci tě strašit, ale myslím, že seš uvězněnej v tom robotovi. Říkám ti, používej oči. Jsem přímo tady. Vidím obě svoje ruce, obě nohy. Když robota ovládáš, vidíš jen video přenos z robota. To je tělo v záběru není. Najdi pomoc. Jsem fakt zraněný, pošli mi sem pomoc. Pokud potkáš ostatní, prostě jim řekni, kde jsem. Jsem fakt zraněný, pošli mi sem pomoc. Najdi pomoc. Dobré, takže ideme hľadať pomoc, kámo, ale ja potrebujem šťavu, ale si evidentne ten robot neuvedí. No, o to tu vlastne ide, že oni robili skeny toho mozgu a potom, ako vidíte, dávali to nejako do tých robotov. A tí roboti si teraz myslia, že sú klasickí ľudia. No, takže ten robot mi moc nepomohol. A teraz mi tu ukáže terminál na tie detaily. Spúšťam proces uzamknutí. No, fasa. No, tak ale ja potrebujem získať ten kód. A našťastie, tu je ešte pár miestností, ktoré som neprelustroval. Oh, čo tu máme? Nejakého ospalca? No dávaj, Šani, ukáž, čo mi povíš. Bože môj, on je mŕtvej. Nie, on len tak vypadá. On sa rozhodol, že tu hodil šlofíka. Karl Semken. Čo, s tým sme teraz kecali. To bol v tom robote. No dobré, ale čo tu mám? Vysačku, tam na to... 0722, to je až 702, to je 0722. No, takže ideme to spustiť. Ideme pozrieť aj som to hore. To nič nie je zaujímavé. To by som mohol...
hodinku sa diať nič nebude. Keď to zase nezapnem, výborné, tak ideme pozrieť ten terminál. No a počkaj, ja to vznam, kde budeme potrebovať ten kód. Ideme ale k tomu počítaču. Takže dávaj. Mena 0722. Blink blink a sme tam. Prihlášený ako Karl Semken. OK, takže maila. Môžete si prečítať. Môžem to doslať, nemôžem to doslať. Žízení spotreby vypnuté. Takže my sme tu a tuto alebo tuto. OK, takže ja to počítam, že tomu robotu sa to asi ľúbiť nebude. Nuž, kámo. Počkaj, ešte sme nejakú personál, dobre, tu není žiadny oný. Ten hlasový záznam. Ideme pozrieť túto, čo nájdeme, takže tu nemám nie len takýto papier. Môžete si prečítať, ak chcete. Ale my ideme kampánek nasred toho robota, čo je tu. Takže dávaj tuto dole a ono... Co to čertu děláš? Ale si budete pokecať, ale... Jsem fakt zranený, pošli mi sem pomoc. Ale bude do kolečka to isté montuješ. Sorry kámo, toto som musel spraviť. Ja da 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 da, ja si ťa nechám, ja si ťa. Sorry kámo. Ale potrebujem si zistiť, či je mi spotreby. Zapni to! OK, takže môžeme ísť opäť schodieť dých. Kámo. Sorry kámo, nechcel som. Ale musel som. Tak by som sa sem nedostal. Takže zapnem, že sem nedôjde ten robot. A teraz počkaj, dáme si, pichneme si prv. Takže pichni si pršaní, jak do ryti, áno. A ideme. Au. Počkaj, čo je toto? Obnovi dáta. Uľako veľa toho tu máme. Takže čím začneme? Odtiaľ to. Jonesy, jak probíhá evakuace? Přesun může začít, ale nemůžeme nechat zařízení bez dozoru. Adams řekl, že Amy Azarová a Karl Semken zůstanou a provedou automatizační proces. Všichni si to užívaj? Jen jsem ti chtěla dát vědět, že jedeme dle plánu. Tak zítra. Dobře, předám to Volčeskové. Krásné ráno na evakuaci, že jo? To bude. Chci ti představit Amy a Karla. Promluvíme si spolu, jakmile vyrazím do Téty. Pozdravě. Ahoj, tato. Ahoj. Jsem Peter Strasky, dispečer z Téty. Stačí dát vědět, kdybyste něco potřebovali. Myslím, že to je vše. Brzy na viděnou, až dorazíme. Šťastnou cestu, Jonesy. Hej, haló, Téta. Upsilon, co se děje? Musíme použít přímé spojení s Heather. Mám na mysli servisní techničku Volčeskovou. Už není možné zřídit přímé linky. Vysílače Lumar jsou momentálně nefunkční. Můžeš posílat zprávy přes komunikační středisko a pokud budeš potřebovat, jsem ti pořád k dispozici. Vím, že je to systém na nic, ale momentálně nic jiného nefunguje. Dobře, musíme to udělat. Pozvu se později. Haló, to byl Peter? Co se děje? Odcházíme. Jen jsem ti chtěl říct, že uzavřu komunikační středisko, takže to je poslední, co od nás slyšíš. Pokud se neukážeme během pár hodin, vyšlete kavalérii. Co se děje? Jedeme podle plánu, ne? Jo, vyrazíme k dráze a pak se vydáme rovnou do Téty. Fajn, shromáždím vojáky na uvítací party. To jsem chtěl slyšet. Zaujímavé. Dokrdili, to jsem nechtěl. No, takže sme tie kupoli. A teraz by sme mohli nájsť tú Catherine. Počkaj, ešte som chcel ísť pozrieť, nemôžem tuto tabuľu.
Pretože tu máme všetky detaily. Áno, všetky detaily tu máme, dámy a páni. Poď si pozrieť toto. Búh s vám. Pekne. Tak ale, čo robíš? Tito listeky, to je zaujímavé čítať, pretože tiež obohacujú prírodu, celkom sú tým umenie svojho života. Dobre, a ešte tento jeden. No, takže zase môžeme pozrieť na tú mapu. Fajn, ale nejako sa nám to tu veľmi trase. No dobre, takže ideme, zapneme toto, zakiaľ máme šťávu. A čo? Epsilon, Theta... Ideme... 2201... Nič. 2202... Tady je niečo lepšího! Tady! A ty poviem, že to není to, čo som chcel. Dobre, takže dáme 2203. Hej, seš tam? Našel jsem klenutý strop. To je lepší. Říkal jsi Simon? Simon, Jared. Ahoj, Simone, já jsem Katrin. Už jsi zjistil, co se děje. Já? Doufal jsem, že mi odpovíš ty. Pár jich nejspíš mám. Co chceš vědět? Zajímá mě, co je to tady za místo a jak jsem se sem dostal. A proč roboti mluví jako lidi? Dobře, jsi na Absalonu, to je jasný. Předtím jsi tu nebyl? Kde jsi pracoval? Pracoval jsem v Torontu. No, měla jsem na mysli, kde jsi pracoval na Pátos 2. Já nevím, co je Pátos 2. To je nečekaný. Přišel jsi rovnou z Toronta? Přesně tak. A bylo to hodně nečekaný. Viděl jsi nějaký lidi, techniky nebo personál? Jenom šílený roboty. Kromě jednoho. Myslím, že trpěl. Nevím, co mám dělat. Říkal, že je zraněný. Jo, něco takovýho. Nevím. Co to bylo? Co se děje? Myslím, že se to tady zhroutí. Co mám dělat? Simone, pojď do Landy. A jak se tam dostanu? Všechna místa spojuje dráma. Najdu jedno a přijeď sem. Počkám na tebe. A dop. Jdeme se okupat. Do hajzlu, kurva. Kde to? Co to? Dobrý. Kamaráde, tak to bolo veľmi nepríjemné dostať cez papulu z hen takú vlnu a prepadol sa tam strop, takže... Famózne. Co sa tu se mnou sakra deje? Naprosto šílený. No, takže teraz zistujeme, že sme ozaj pod vodou. A Simonovi sa dostala voda na oblek, čiže začne mať nemiestne otázky, ale... Tak ale vylezeš tam, alebo... Nádhera, kámo, ja sa tejto grafiky hovorím, hrám túto už niekoľkýkrát, ale ja sa neviem nabažiť tejto grafiky. Musím nájsť dráhu do Lambdy. Áno, Simonko, víme, všetko víme. Dámy a páni, takže ak sa ti video páčilo, tu by som to ukončil.
pokračujeme našom príbehu v ďalšej epizóde. Ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, nezabudni pozrieť odkazy dole pod videom. Ďakujem za každú podporu, alebo ak hráš vo Fortnite zadaním kódu mojho saku Abakas. Čiže díky moc a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní nášho príbehu. Takže zatiaľ sa maj a čau!